28. mája si pripomíname Európsky deň susedov. Tento deň vznikol ako reakcia na vzájomné odsudzovanie ľudí a je určený na podporu súdržnosti medziľudských vzťahov a vytváranie nových priateľstiev. Prvýkrát sa uskutočnil v Paríži v roku 1999. Od roku 2003 je Európsky deň susedov podporovaný Európskou federáciou miestnej solidarity. V roku 2005 sa Európsky deň susedov konal v 450 mestách 16 krajín, z toho v 13 európskych krajinách tento deň oslávilo 4,5 milióna osôb. V roku 2015 sa na Európskom dni susedov vo vyše 30 krajinách sveta, z toho 17 z Európskej únie, zúčastnilo 14 miliónov ľudí. Tento deň je vynikajúcou príležitosťou lepšie spoznať svojich susedov, stráviť s nimi pár chvíľ a spríjemniť si deň. Najmä starší susedia určite ocenia napríklad pomoc s nákupom či s venčením domáceho miláčika. Ak máte so svojimi susedmi dobré vzťahy, neváhajte a oslávte Európsky deň susedov spoločným posedením alebo ich aspoň obdarujte úprimným úsmevom.